Tak tento projekt vznikol niekedy v roku 2008 ako spoločný sponzoringový projekt celej skupiny EON, ktorá pôsobí v 30 krajinách a na Slovensku je to prostredníctvom západoslovenskej energetiky. Do tohto projektu sme sa rozhodli investovať asi 300 000 eur s tým, že je to séria malých grantov pre mestské, školské a dedinské futbalové kluby a zároveň je tam spolupráca s 5 extraligovými mužstvami, vrátane Zlatých Moraviec, kde vlastne tento objem prostriedkov je väčší a je určený na vybudovanie alebo dobudovanie infraštruktúry, ktorá by sa venovala skultúrneniu prostredia futbalového štadióna, na to, aby teda mohli začať chodiť aj rodičia s menšími deťmi a vlastne tú lásku k tomu športu a vôbec pohybu budovať už od toho menšieho detstva. Sami dobre vieme, že na mnohých športových štadiónoch, respektíve futbalových štadiónoch máme problém s chuligánstvom a rôznymi takýmito výčinmi, ale mali sme tiež pocit, že niekde treba začať a najlepšie asi začínať tam, kde tie kluby naozaj sa intenzívne venujú práci s mládežou. A Zlaté Moravce sú jedný z takých klubov, kde naozaj vidíme nádherné výsledky a kde vidíme nadšenie tých ľudí, ktorí na tom pracujú. Podobnú skúsenosť máme trebárs s Osenicou, s Trnavou, aj s Dunajskou Stredou. V Nitre takisto je veľmi fajn zázemie klubové, takže veríme, že postupne sa vlastne takéto niečo vytvorí aj na celom Slovensku. Viem, že v Zlatých Moravciach okrem teda budovania rodinnej tribúny vzniká teda aj také, povedal by som, skoro hnutie toho, aby prilákali aj menšie deti, ktoré treba ledva sa dokážu z toho loptou pohybovať, ale je to spôsob, ako si myslím opäť urobiť z nejakých výberov, alebo teda z náborov výbery. Viem, že v Bratislave napríklad Slovan Bratislava dal vyhlásenie, že hľadá mladých žiakov a tam, kde bola, kedy chodievalo 300 detí, tak dneska sa ukázalo 7. Tak verím, že v týchto menších mestách tá láska k športu je výraznejšia a že decká vlastne budú chcieť ďalej sa venovať jednak športu a jednak pohybu a akémukoľvek.